Čaute ľudia, zdravím vás u dnešného videa. V dnešnom videu si zahráme netradičnú hru Minecraft, čo sa na mojom kanále nikdy nevidí. Áno, práve som bochol lovcu. No, dneska si ukážeme, ako sa dajú postaviť dve typy domov. Nechajte sa prekvapiť. No, takže tu mám môj šitný domček, áno. To je taký blbý úplne. Chcem ho zbúrať aj ako to bolo tak. Neviem na čo postavený. Atomové kryty, jak sa to nazval, ale to video bude o atomových krytoch Minecraftových. Ale vyjde 1. septembra, hneď po škole, keď sa vrátite. Takže ideme si ukázať lokalitu, aktuálne budem to stavať. Tu bolo tak, nepýtajte sa čo to je, hej. Bolo to taký domček, ktorý som chcel postaviť, ale nakoniec stavať nebudem, takže sa to vykašlem. Áno, tu je tá lokalita, kde budem ten domček stavať. Áno, zase ukazujem toto. Áno, všetci vieme, áno, super. No, tu je ten lokalita, kde budem ten domček stavať. Áno. Budú tam hovorím, že tie dve typy domov. A teraz vám konečne môžem prezrieť, aké typy domov tam budú. Bude tam hlinený dom, no ako z hliny. A drevený, takže z bazov, No proste, viete aké sú typy drev v Minecrafte, takže tu je ten domček postavený, zhlinený. Môžete mi napísať do komentárov, ako ho hodnotíte. Áno, tieto domy dokáže postaviť každý noob, ktorý je v Minecrafte, takže preto som to postavil. Ako ich začiatočníci, aké si môžu domy postaviť. Je to zatiaľ iba dve, ale bude ich viacej určite. Takže ideme si ukázať house tour. Tu máme dvere, samozrejme. Tu máme priestor, tu mám posteľ, kde akurát nebudem spať, lebo sú tam príšery bez kosti. A svetlo samozrejme, lebo bez svetla by tam bola totálna tma, hej. Tu je diera v strope, takže sa nedivte ani prečo tam je tá diera, hej, nepýtajte sa ma to proste. Nemal som čas to urobiť, dobre mal som čas to urobiť, ale nevadí. No, takže tu je to posteľ, áno. A o chvíľu si ukážeme ten druhý typ domu, ktorý som postavil, takže ešte sa môžete pokochať výhľadom tuna. A vyjdú oveľa viacej videí z Minecraftu, oveľa viacej teraz, lebo kopla ma múza, takže chcem točiť o Minecrafte. A teraz nastane chyba. Áno, nastala chyba. Tu máme domček z rôznych typov driev, takže absolútne som zabudol, ako to volá, prepáčte, ospravedlňujem sa, napíšem vám to potom do komentárov. Čiže môžete ho vidieť teraz z boku, proste ste ho mohli vidieť zezadu, teraz z boku a zase spredu vstupnej hale. Ako tento domček sa mi oveľa viacej páči, než tam ten domček, takže tu by som dokázal aj bývať v Minecrafte, hej. Zase svetlo, posteľ, áno, nedá sa tam spať, lebo je deň. A dvere, samozrejme. Aj tam ten domček môžete hodnotiť v komentároch a napíšte mi aj do komentárov, aký ste mali dneska deň. A viem, že sú pekelné horúčavy, že vážne horúčavy u nás aspoň na Slovensku, neviem či v Čechách, či mám českých sledovateľov. Takže práve som vystúpil z toho domu, asi nastala chyba zase, nevadí. Takže budeme zatiaľ teraz hovoriť, že no, keď budem mať 50 odobrateľov, a teraz vám ukážem môj dom, áno. Keď budem mať 50 odobrateľov, hitnem svoj first merch ever. Ako? Áno, super. No takže, hitnem svoj merch, takže kľudne potom si ho môžete kúpiť v kamennej predajni, ešte neprezradím kde. Takže môžete, áno, teraz som sa zase zakecal. Vstúpili ste do mojej haly, kvázi mini hala to volám. Tam som mal posteľ, dvere, len som teraz ten posteľ dal preč ako tam, aby ste mohli vidieť. Tu máme strom, áno, strom. Tu je môj domček. Môžete mi ho tiež hodnotiť do komentárov, napísať, že o 1 do 10 alebo hoci čo, proste mi to je jedno. Tu je mačka, nie ako sa tam nás dostala. Môžete dať meno v komentároch, mi napíšte, ako sa mohla volať, ale za mňa to bude Múro, proste. Tu je ten atomový kryt, ak som to nazval, hej. Ten dom. A house tour môjho domu a tých ostatných domčekov a ten atomový kryt vyjde 1. septembra a tých ostatných domčekov vyjde 23.8. Áno, takže môžete sa na to tešiť. No takže ja mám plán ešte robiť domček
na strome, hej. Bo mal som tam kedysi hore ako na strome som, no, bol kedysi strom nad mojou záhradkou, som tam vyrúbal, lebo som potreboval drevo. Takže chcem vysadiť ďalšie stromy a postaviť domček na strome. Takže zatiaľ môžem ukázať takto dom môj. Áno, viem, toto video sa občas úplne seká, je to blbá. Budem rád, keď mi dáte like, odber a proste všetko, čo je potrebné na tom kanáli. Sledujte Gekonisko, tak čau!